Bol raz jeden účtovník Bianky z Varéze. Bol obchodným cestujúcim a 6 dní v týždni cestoval krížom krážom po Taliansku. Od východu na západ, od severu na juh a predával lieky. V nedeľu sa vrátil domov a v pondelok ráno znovu odchádzal. Ale pred odchodom mu jeho dcérka vravela: Otecko, prosím ťa, každý večer jednu rozprávku. Jeho dcérka nemohla nikdy zaspať bez rozprávky a mamička jej už všetky, čo vedela, aj 3 razy porozprávala. Tak každý večer, nech bol kdekoľvek, účtovník Bianky presne o 9:00 telefonicky zavolal Varéze a porozprával dcérke jednu rozprávku. Táto knižka práve obsahuje rozprávky účtovníka Biankyho. Uvidíte, že sú všetky trochu krátke. Ako by aj nie. Účtovník platil za telefonické rozhovory zo svojho vrecka a nemohol pridlho telefonovať. Iba niekedy, keď urobil dobré obchody, dovolil si telefonovať dlhšie. Povedali mi, že slečny v telefónnej ústredni, keď pán Bianky telefonoval do Varéze, prerušili všetky telefonické rozhovory a počúvali jeho rozprávky. Nečudo. Niektoré sú naozaj utešené.